vidím v Bratislave na veľkej akcii Maduar 90s Party, kde vystupí Captain Jack, Rednecks, 24/7, Ivana Bagová z Hlasu Československa a Robert Burian. Zajtra 34. od 17. hodiny v Peugeot aréne, bývalé Národné tenisové centrum v Bratislave. Vidíme sa tam, takže kľudne, ak nemáte žiadny program a máte v štvrtok na sviatok 1. mája voľno, kľudne sa vidíme, kľudne sa zabavíme a tak ďalej a tak ďalej. Čaute, zdravím vás, váš Rasty, ahojte.